No jo, môžeš. Dobre. Som Jakub Vričan, mám 27 rokov, pochádzam zo Šale, tam som teda vyrastal. Narodil som sa v Bratislave, ale rodičia sú skôr teda odživení. A teraz bývam momentálne v Trnave. Aké mám vzdelanie, chodil som na gymnázium 8-ročné v Bratislave a tam som spravil bakalára, už iba na strategický manažment, tam som doštudoval magistra na fakulte manažmentu. Ako som hovoril, človek v prvom rade sa snažím byť a v spoločnosti proste byť aktívny, angažovaný. Čo si myslím o spoločnosti, v ktorej sa nachádzam? No dobre, takže čo si myslím o spoločnosti, čiže mojich najbližších kamošoch a rodine a tak ľudí, čo sú mám okolí. A myslím si, že spoločnosť je taký živý organizmus, ktorý proste bude fungovať, pokiaľ tie články v tej spoločnosti budú komunikovať medzi sebou. Sociálne problémy, ktoré všetky sú podmienené nejakým vlastníctvom a nejakým vyrovnávaním a meraním, že viac menej. No niečo, že doma niečoho veľa príliš. Proste v tomto pohľade spočívajú všetky sociálne problémy. To asi s tom nevidíme, to je asi v našej nejaké ľudské povahy. No ale také, čo najviac trápia, ktoré vnímam, že sú proste smutní ľudia stále, všade. Neviem, vlastne, či sú smutní, ale vyzerajú smutní v mojich očiach. No a presne táto konzumná spoločnosť, vieš, tento neekologický, že ja to všetko schovávam pod ekológiu, lebo to je dobrý argument. To je najlepší argument, kamošku, všetko. To použiť do tých diát. To je vlastne zmena ku celkovej zmene, podľa mňa. No budúce generácia to všetko vyrieši a zmení všetky tieto problémy, čo tu existujú, už povedal dobre. Nie. Teda dúfam, tak. Dúfam to, ale nemyslím si to zatiaľ, ale určite príde jedna z tých budúcich generácií, ktorá to bude musieť tak robiť. No dobre, ale však budúce generácie treba vzdelávať, určite. To je veľmi podstatná vec. Treba sa im venovať. Ja napríklad veľa pracujem s deckami a je to úžasné. Dá sa od nich veľa naučiť. Dá sa ich inšpirovať, ako sme hovorili, nepoučovať, ale skôr inšpirovať. Neviem, zmenil by som trošku koncept. Čo si myslíš o politike? Ja keďže bývam v Trnave teraz, aktuálne, tak na základe toho si myslím, že v Trnave to funguje veľmi dobre. Mnohé mestá by sa mohli učiť od Trnavy, ale zároveň sú tu aj dosť ako všade. Áno, politike, alebo všetko politika. Politika je o probléme mocná, nie, že to bola vymyslená. Ale nie, teda je jasne znať, že v Trnave sa proste zase ľudia rozhodujú, že chcú robiť veci inak, robia ich inak, snažia sa trošku reštrukturalizovať to, ale presne narážajú na to, že nie vždy to ide, ako som povedal, že musíš robiť nejaký kontakt. Zase stane sa trendy aj to robiť veci poriadne. Tak jak je teraz trendy eko, bio, vegan, raum, jak si hovoril, bude trendy robiť veci poriadne. To je tá nádej v tej budúcej generácii. Ale zase netreba sa na spoliehať, treba to robiť dnes, ale každý deň. Je to dlhodobý proces, treba to všetko. Neustále, no. Tak. Samozrejme, že aj mať paži niekedy, aj si svoje a zabávať sa, ale len pri tom neškodí nikomu. Nekúpiť si k tomu proste pol kila plastu a... Už je to tak, ta éra je za náma. Teď je to doopravdy. Jsou to skuteční boje, jsme pro realitu. Chcem naozaj manipulovať a vložiť do ľudí, že iba rozmýšľaj v tom obchode. Ale je super, že aj napríklad nedávno som si povedal, že som sa s nikým takto otvorene o niečom nebavil, tak aby som kvázi musel sa o tom baviť, lebo som musel. Vieš, že hocikedy uprostred debaty sme to ukončili, s hocikým, keď sme aj došli v nejakej rozumnej debate, jak je táto, celkom poľa asi to ide. Tak sa to väčšinou seklo niečím. Že niekto prišiel a takže som z toho asi vypíjal, mám čo chcem, tak čo?